Vítajte pri počúvaní Inés na dnes, čo je ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Moje meno je Ina Sečíková a dnes nás čaká podobenstvo modernej Noémovej arche, ktoré si pre vás pripravil analytik Inés Martin Vlachinský. Počúvate podcast Inés na dnes. Vírus spadol z nebies alebo pristal na letisku a zaplavil svet. Vlády po celom svete začali stavať archy, na ktorých sa majú ekonomiky plaviť, kým voda opäť neopadne. Takýto nejaký pocit mám zo správ o pripravovaných záchranných balíčkoch. Ich rozmery sú biblické a očakávania spasiteľské. Poďme si to trochu usporiadať. Bod prvý. Nikto nič nevie. Ešte 6 týždňov dozadu bol koronavírus len vzdialená azijská patália, ktorú naviac už mali Číňania pod kontrolou. Pred mesiacom ešte mnohí dúfali, že recesia nebude a predpovede 10-percentného poklesu boli predpovediami pesimistických analytikov neopierajúce sa o žiadne fakty. Dnes už je v slušnej spoločnosti akceptovateľné čokoľvek od minus 5 do minus 30%. Bod druhý, prepadu sa nedá zabrániť. Keď celý svet bude sedieť 3 mesiace na zadku, znamená to, že budeme mať v priemere o štvrtinu chudobnejší rok. Nezmenia na tom nič centrálne banky, úvery ani investičné balíčky. Dá sa však zabrániť tomu, aby sme sa po tých pár mesiacoch nepozabíjali, ale povedali, stalo sa, vyhrnuli rukávy, odpratali trosky z vírovej tsunami nabok a pokračovali v živote. Na rozdiel od tej tsunami či vojny, všetky továrne, reštaurácie, hotely, domy aj stroje tu budú na jeseň stáť rovno, ako tu stáli v zime. Bod tretí. Neprežijú všetci. Nemôžeme sa tváriť, že štát na najbližšie mesiace nahradí zákazníkov všetkým reštauráciám, aerolinkám a rezortom. To nie je možné a ani žiadúce. Možné to nie je preto, lebo sa treba sústrediť na prežitie verejných financií, aby prišli aspoň tie 12. dôchodky. Povedzme si to na rovinu, za posledných 20 rokov sme ešte nikdy neboli tak blízko hrozbe a defaultu ako dnes. A žiadúce to nie je zas preto, že niektoré odvetvia si budú musieť prejsť aspoň dočasnou reštrukturalizáciou. Napríklad intenzita leteckej premávky sa neobnoví dlhé mesiace, ak nie roky, a nie je efektívne živiť všetky lietadlá na zemi a tváriť sa, že akože lietajú. Bod štvrtý. Nech prežijú hlavne tí silnejší. V roku 2019 na Slovensku zaniklo 4200 právnických osôb a 52 000 živnostníkov. Zánik podnikania je nevyhnutnou súčasťou fungujúcej ekonomiky. Nemá zmysel teraz všetkých podnikateľov plošne bombardovať peniazmi. Preto treba pomoc smerovať cez banky, napríklad formou záruky na časť úverového rizika. Nie, že by boli banky v tomto dokonalé, nikto nie je, ale určite vedia lepšie ako úradníci odlíšiť firmu v dočasných problémoch od zombie, ktorá by dotáciu len prepálila a skončila aj tak. Naviac väčšina podnikateľov už nejaký úverový vzťah má, netreba vymýšľať nový kanál. Aj bankári rozumejú, že keď im začnú defaultovať klienti, ďalšími na rade sú oni. Veľkých hráčov uistíme, že po odznení krízy ich tu čaká krajina, kde im vojaci nenapochodujú do fabriky, kde bude fungovať spravodlivosť, kde zákonník práce a minimálna mzda budú zakotvené v realite, že po kríze nedostanú nejakú fajnovú sektorovú daň. Len sa prosím netvárme, že teraz ideme všetky tie svetové korporácie uplatiť, aby tu ostali. Bod 5. Pandémia je prekážka na strane zamestnávateľa. Ak by náš zákonník práce bol flexibilný ako v USA, nebolo by sa o čom baviť. Firmy by teraz masovo prepúšťali a zvyšovali svoje šance na prežitie. To sa v Európe ale nenosí a mám podozrenie, že aj v USA to budú ťažko prehltať. Ale zároveň firmy nemôžu v týchto časoch robiť sociálnu politiku. Preto predložené OČR-ky, PN-ky či iné nástroje, pokojne ich nazvime dávka za neplatené voľno, majú svoje miesto. Ale nemecký Kurzarbeit, ktorý sa spúšťa pri 10-percentnom poklese miest je šialený a na Slovensku neudržateľný. Takáto dávka má zabrániť sociálnemu kolapsu a nie plne nahradiť 2800 eurovú mzdu senior manažéra. Zároveň nesmie zablokovať presun pracovnej sily. Ruky sú ešte stále potrebné v maloobchode, potravinárstve či poľnohospodárstve. Ak sa podarí znegovať dostatočnú časť nákladov na zamestnancov a udržať úverové linky, doba prežitia veľkej časti zdravých podnikov sa zásadne predlží. Bod 6. Živnostníci.
Vedeli, že prakticky nie sú zapojení do sociálneho systému, ale nechceme, aby pomreli. Živnostník či slobodný umelec nie je zamestnanec, ale podnikateľ. Slobodu v možnosti odmietnúť nezaujímavú prácu v korporácii vymenil za menšiu sociálnu ochranu a daňové a odvodové výhody. Pandémiu asi nikto nečakal, no každý živnostník musí rátať s tým, že sa vysype na motorke, dostane infarkt alebo mu zhorí dielňa. Teda, že bude mať výpadok v podnikaní. Toto je však taký koordinovaný a nepoistiteľný úder prakticky na celý živnostenský stav, že má zmysel zasiahnuť. Mala by to byť ale kombinácia odpustených odvodov, napríklad možnosťou ľubovoľnej dĺžky prerušenia živnosti, finančnej dávky a deregulácie, napríklad aby sa živnostník mohol krátkodobo zamestnať. Bod 7. Investície miesto plytvania. Platí to vždy, ale teraz obzvlášť. Každé euro vynaložené štátom musí dávať zmysel. Inak zahučíme. Kmotrikov štadión, podivné nákupy pre armádu, ešte podivnejšie mýto, nechty pre fitnessky z premiérovej rezervy, to je hádam jasné. Musí sa ísť hlbšie. Napríklad diaľničné úseky s minimálnou dopravou vymeniť za opravu ciest prvej triedy a padajúcich mostov. Priemerná mzda 400 000 štátnych zamestnancov je dnes už o 200 eur vyššia ako priemerná mzda v súkromnom sektore. 10 miliard eur z rozpočtu ide každý rok na výplaty. Ani štátni zamestnanci sa nemôžu tváriť, že ich sa kríza netýka. Ale hlavne testovať, testovať a testovať. Funkčný systém včasného záchytu ohnísk ochorenia umožní otvoriť a aspoň čiastočne vrátiť ekonomike život. Bavíme sa o miliardových injekciách a tu treba investovať len milióny. Článok Noemova koronavírová archa, ktorý ste práve mohli počuť, bol pôvodne zverejnený 29. marca 2020 na blogu denníka SME. Autorom je analytik Ines Martin Vlachinský. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.